Telefonoval si niekedy z telefónnej búdky? Nie. Ani, a vieš aspoň tak, že ako to vyzerá, videl si to niekedy? Však jasné, no. Tak niekto možno nevie v tvojom veku. No ja viem, no. A máte doma ešte pevnú linku, či využívať? Máme. Na čo ju využívate? Hovorí s rodinou a tak. Lebo starka nemá mobil, tak nevoláme pevnou linkou, no a také veci. Mm-hmm. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Fú, nepamätám. Ešte za školy, keď som chodila, ale to je už veľa, asi 15 rokov dozadu viac. Myslíte si, že to bolo pre ľudí výhodné? Také, čo nemali pri sebe mobil alebo telefón, čo nemali doma, tak hej. A máte ešte teraz pevnú linku doma? My nie. My už dávno nie. A prečo? Už by to pre vás nebolo? Nevyužili by ste to? Neviem, väčšinou už teraz tieto mobily sú, takže to už asi nie. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Nikdy. Ako to, že nikdy? Svoj telefón. Logičko. No ale predtým, keď ešte neboli telefóny. Tak hej, tak kedy? Kamarátka alebo kamarátovi. A sa vám to páčilo? Že páčilo. Ste mohli? Zasúvil kamarát a teraz mi tu kamaráti. A pevnú linku máte doma ešte? Máme. Na čo ju využívate? Keď napríklad, keď si zlobí, alebo keď napríklad. Keď potom budeme súde volať, či volať. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Viete čo, no 20 rokov určite nie. To už dneska asi nikto z toho netelefonuje. Myslíte si, že to bola dobrá vec? Tak bola, kedy myslím, že áno, keď ľudia nemali telefóny a podobne, že nebol schopný si to ani doma platiť. Raz, dvakrát za mesiac telefonoval, tak pre toho to bola výhoda. No ale už dneska každý má telefóny, aj tri doma, takže to už asi nemá opodstatnenie. A pevnú linku ešte máte doma? Pevnú linku máme, ale len cez tú optiku. Už nie takú klasickú, ako to bolo, kedyže cez spoje. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Ja sa ani nepamätám. Nikdy. Prečo nikdy? No a načak som mala doma telefón. A teraz je sa tieto zase malie. A načo mám do búdky chodiť? A teraz vlastne máte len pevnú linku, alebo máte aj mobilný telefón? Mobil. A viete na ňom aj robiť? Čak mi spravili, že mám volať koho kde. A ešte máte doma aj pevnú linku? Nie. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Jej, to je strašne veľa rokov. Neviem, nespomínam. Veľa, dávno. Myslíte si, že to bolo dobré? Bolo. Dalo sa. Keď bolo treba, málo bolo telefónov, víte, tak sa dalo. Máte teraz doma ešte aj pevnú linku? Nie, už nie, odhlásená, ale mali sme kedysi, dávno. Prečo ste ju odhlásili? Už ste ju tak nevyužívali, keď ste mali mobily? No, tak aj po tej stránke by sa dalo povedať. Tak. Bolo toho už veľa. Dva telefóny platiť, tak stačí jeden. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Fúha. Tak to už je strašne dávno. Neviem povedať presne kedy, ale je to strašne dávno. Myslíte si, že tie búdky boli dobré pre ľudí? Tak v tej dobe asi hej. Vtedy toho iné asi nepoznali sme. A teraz ešte využívate aj pevnú linku, či len mobily? Rodičia. Tí majú pevnú linku. No a potom, keď medzi sebou komunikujete, tak to nie je drahé, keď vy z mobilu voláte? Nie. Jakých 10-15 rokov to bude určite. A kde ste telefonovali? Netuším, možno vo Vyhniach, alebo v Hliníku, alebo v nejakom meste, neviem. Myslíte si, že tie búdky boli dobré pre ľudí, výhodné? V tom čase určite áno. Teraz už sú asi zbytočné, keď má každý 1-5 alebo viac mobilov, takže tak. Vy využívate aj pevnú linku, či už len mobily? Len mobil. Prečo pevnú linku? Nie už to? Lebo som si ju aj nezaviedla a všetci známi už majú mobil, takže nepotrebujem. Kedy ste naposledy telefonovali z telefónnej búdky? Približne pred 18 rokmi. Kde to bolo? V Bratislave.
Komu ste volali? Či to už si tak nepamätáte? Komu ste zvykli volať? To nebolo zvyk, to bola núdza a bola dobre, že tá búdka bola. To ešte bolo viac ako 20 rokov, lebo ešte neboli mobily a ja som volal z Bratislavy do Vrútok, ja som tam tedy býval. Volal, čo som potreboval zariadiť, na to som už zabudol. A teraz ešte využívate pevnú linku, či len mobily? Ja využívam len mobily. Pevnú linku vôbec nepoužívam. Telefonoval si niekedy z telefónnej búdky? No, z búdky, jasné. Kde? Tu? V Žarnovici? No, v Žarnovici napríklad. A komu? Máme starkej a tak. A pevnú linku ešte máte doma, či už len mobily? Už len mobily. Už pevnú linku už nemáme. Ako dávno ste telefonovali z telefónnej búdky? No, ešte ani raz asi. Nie, nevolal som ešte. Čiže ako to, že ste to nikdy nejako nevyužili, nepotrebovali ste to? Keď boli telefónne búdky, tak som bol ešte v škole a tam som to aj potreboval. A keď už prišli mobily, odtedy už ani pevná linka, nič, iba mobil.